Zdraví ťa Radikál, ILPP Label. Toto je 11. diel seriálu WOT. Super, můžeš nám do začátku říct, kdo je Radikál? Nemyslím tím takový to klasický, jo, jsem rapper, ale prostě popisuj osobu. Som z malého mesta, zo Slovenska, neviem, z takej priemernej rodiny, alebo neviem, jak sa chceš pýtať. A ne, jsem třeba vtipálek, mám rád psy, kočky. Mám rád psy aj kočky, ale vtipálek ani nie, vieš čo, skôr som taký, že keď je dobrá atmosféra, tak som v pohode, ale keď není, tak som tiež taký, jak všetci, že som proste... Jsi přísňák. Ani nie, skôr... neviem. Jak vypadá tvůj běžný den? Bežný deň snažím sa vstávať o nejakej 9. 10. Dakedy sa mi to podarí, dakedy nie, keď je víkend, tak vôbec. To je jasné. A potom buď idem cvičiť, snažím sa nejak udržiavať v nejakej kondícii, ale nie je to tak, že by som naberal nejaké svaly alebo čo silou mocou, len sa strašne zle cítim po víkende, keď vypijem 2 litre nejakého tohto, vieš. Hektolitre vína, tak sa zle cítim, takže idem cvičiť a potom proste mám také tie klasické veci, vlastne robím teraz album, takže stále sa niečo deje, vieš, buď štúdio s Dufusom, alebo proste, je to stály kolobeh, neviem proste, že aj nejaký bude ďalší deň, druhý, tretí, vieš, viem si naprogramovať také tie základné veci, že idem po chleba do obchodu, alebo čo, ale ne. Ale proste idem, ako to ide, vieš, po chleba do obchodu. Jíš hodně chleba? Ne, som povedal pičovinu. Jaký byl tvůj život v dětství? Měl si dobrý dětství nebo na piču? No ako sa to vezme, vieš, akože ja som z takej rodiny, že v 10 sa rodičia rozviedli. A potom vlastne otca som dlhú dobu nevidel a moja mama sa snažila vždycky, ona je bojovník a potom nejak, neviem, bol som vždycky taký, vieš, že úplne, že 8 Mile. Úplne sme to žili, že proste v 14 alebo 15 prišiel freestyle, sídlisko, vieš. Predtým som hrával hokej, bol som slušný chalán, vieš. A potom prišlo sídlisko a zrazu všetci boli reperi a freestylovali sme na uliciach a párkrát sme sa aj pobili kvôli freestylu, že ten ti povedal, že tvoja mamka je škaredá, vieš, tak dostal. Lebo na to sa nesmie nadávať. Bolo to strašne rýchle detstvo, ja strednú si ja nepamätám, vlastne my sme už jazdili ako Dramatix. Ja som jazdil od 16 koncerty, čiže moje detstvo alebo tá puberta bola brutálne rýchla a prešlo 10 rokov pomaly a neviem proste. Strašne rýchlo všetko prešlo. Že detstvo bolo super, ale zároveň bolo také, že aj ťažké, ale vždycky sa snaží človek asi brať z toho to dobré, nie to zlé. Takže. Kolik ti je jenom teďka? Říkal, že od 16 tak nějak jezdíš? 26, 27. Takže 11 roků. No 10. 10, 11, jasně. Zmínil jsi freestyle. Freestyluješ ještě někdy teďka, jako když se opiješ třeba? Akože každý odo mňa chce, vieš, že príde, že bracho, pamätáš, daj freestyle, čo ti jebe, ty si bol dobrý, lenže to piči, že dobre. Tak dám nejaký freestyle, čo už mám dopredu, už viem niečo, už tie klasiky, že jo, teraz tu dávam freestyle, ale už ani nie, neviem, už tá doba prešla, vtedy sme to brali strašne inak a aj tí freestyleri myslím, že boli o dosť kvalitnejší, ako sú teraz a bralo sa to strašne aj vážne, aj striktne, však vlastne bol ten boom, čo vravím, od toho sa to myslím, že dosť odrazilo, veľa mladým chalanom v mojom veku to zmenil, 8 Mile vlastne zmenil, ani nie že život, ale taký ten postoj a každý zrazu vtedy chcel freestylovať a bola tá éra Arda tak freestyle battlov a všetci proste tým žili a fakt sme to brali smrteľne vážne, že keď som prehral, tak som bol proste fakt smutný a zase som všetko robil preto, aby som potom vyhral na niekým a tak. 8 Mile, brácho. Dáš freestyle? Ale nedělal si to. Ty jsi byl v létě v Norsku, jestli se nepletu. Co jsi tam dělal, jestli se můžu zeptat? Tak ja som bol už druhé leto po sebe v Norsku. Mám tam dobrého kamaráta zo strednej školy, ktorý je šéf v jednej veľkej pizzerii americkej a prišlo mi to ako super nápad. Ja som vždycky vlastne, mňa drží len hudba, vieš, v Československu. Ale ja som vždycky proste chcel niečo viac, že akože skúsiť ten život, keďže mám hotelovú akadémiu strednú. A vždycky som chcel cestovať alebo niečo vidieť a nejak to skúsiť a proste normálne som tam pracoval jak ty vole, čo čašník alebo čo proste. Ale nie je to také, že reštika, ale je to také
že samoobsluha, vieš. A proste strašne veľa ľudí, Kanaďanov, Američanov a piloval som angličtinu trochu. A bolo to super, akože pre mňa super skúsenosť, že vlastne sme pracovali a napríklad na druhý alebo tretí deň sme išli, ja neviem, dajme tomu lyžovať, vieš, alebo čo, lebo tam proste máš tie ľadovce a somariny a sem tam sme cestovali, sem tam to bola totálna depresia, že sa chcel zabiť na fjordoch, vieš, tam vidíš, jak sa každý zabíja, ale inak to bolo pre mňa strašne super a už tam nepôjdem. Ne, už to sereš? Ne, už asi nie. Jak to? Už chce to niečo nové a iné, už to bolo druhýkrát po sebe. A dalo mi to strašne veľa, ale už niečo nové chce to niečo nové skúsiť. A co teda ty a cestování? Máš rád cestování? No milujem, proste snažím sa čo najviac cestovať, pokiaľ to dovolia aj financie čo najviac. A taký môj hlavný sen je práve New York, ale tak uvidíme, kedy to vyjde a kedy to nevyjde. A nějaký nejhezčí místo, kde si doposud byl? Asi Maroko. To bolo akože veľký hotel, bol len hotel a Sahara a nekonečné pláže a nikto vôbec, vieš, že úplne, že potom kúsok bolo také malé mesto, ale Maroko bolo úplne brutál. Celá tá kultúra a vlastne aj ten islám a v tej dobe to ešte nebolo nejaké také zlé, alebo ako je to teraz brané, vnímané, že zlé kvázi, ale bolo to super. Co Česko, nebo respektive Praha a Bratislava, co máš radši? Mám radšej Prahu skrz toho, že som tu býval, nejaký rok a pol, 2. A dúfam, že sa tu vrátim čoskoro. Budem veľmi rád, no. Si spokojený se svým životem? Skôr, že či som šťastný, vieš. Spokojný nebudeš nikdy, aspoň ja, vieš. Tak berem, že keby si bol stále spokojný, tak nikdy nič nové nespravíš alebo nedokážeš. A skôr som šťastný, že mám kamarátov a super ľudí, na ktorých sa môžem aj spoľahnúť a spokojný nie som nikdy vôbec. Stále je čo vylepšovať, stále môžeš zarobiť tam a tam prachy, stále môžeš niečo zmeniť na sebe, stále môžeš niekomu pomôcť alebo sám sebe pomôcť. Proste nemôžeš byť spokojný v živote, lebo keď si spokojný, tak sa nepohneš, vieš, to je... Spíš jsem to myslel tak, jako že třeba ses dostal z hovna nahoru. Nějakým způsobem, že změnil jsi to třeba, že si žil... Tak ja som za to vďačný, vieš, aj sám sebe, aj ľuďom, ale nie som spokojný vôbec. Ešte stále to chcem niekde inde posunúť určite a chcem robiť viac na sebe a byť na seba prísnejší. Niekedy sa mi to nedarí, samozrejme. A stále proste je čo vylepšovať, myslím. Určite. Myslíš si teda, že si dobrý človek třeba? Medzi dobrými dobrý a medzi zlými zlý. Vieš, keď je niekto na mňa zlý, tak som zlý, ale keď je proste niekto v pohode a má pokoru, tak tiež mám pokoru. Prečo by som mal byť nejaký, že idiot alebo Takže čo, arogantný debil, vieš. Chováš sa k lidem tak, jak oni sa chovajú Jo, k tobě? však normálne akcia, reakcia, vieš, keď je proste niekto fakt debil, no tak je debil, no tak budem aj ja, vieš, vieš, prečo by som ja mal byť zase ten, že OK, sorry. Jasně, chápu. Co ty a naše rapová scéna, jakoby celkově Česko, Slovensko, posloucháš, sleduješ, Vieš co čo? sa ti líbí? Snažím sa to strašne selektovať skrz to, že počúvam viac ľudí, ktorých poznám osobne a tých, ktorých nepoznám, ani ma nejak nezaujímajú alebo ma niečím musia zaujať. A sledujem skôr nové mená, vieš, mladých, lebo tí mladí proste, úplne tých mladších, myslím 17-18 ročných, vieš, že proste sú všetci takí, že majú ten zápal a majú chuť robiť niečo nové a nemajú obmedzenia nejaké v hlave alebo tak. A ja som človek, čo proste neznáša nejaké obmedzenia, alebo že toto už nemôžem spraviť a kto to povedal, že nemôžem niečo spraviť, alebo čo. Když zmínil jsi teda ty mladý kluky, kdo tě zaujal za poslední dobu? Tak mňa baví napríklad, čo s nami aj beháva dosť, je vlastne kapitán Freeman, to neviem, či poznáš, on hráva s Rida Radarom, on je z Bratislavy. On proste má super lifestyle, no super nie, ale on to bere, že to je super. Má lifestyle proste. Žije super a rapuje to, čo žije a tým ma to baví, vieš, že je to proste real. A potom asi z Česka ani neviem proste moc, že koho... Nepoviem ti takto hneď z hlavy, vieš, že kto alebo čo vôbec. Ešte Vied je proste môj človek od nás a tým, že ho poznám osobne, tak viem, čo všetko do toho dáva a určite proste má veľkú šancu ako všetci proste a on vie presne, čo má robiť. To je dôležité. Ok, super. Co jinak říkáš na dnešní jakoby vlnu rapu, trap a prostě fade it a Neviem, však nech každý robí, čo chce a čo cíti, vieš. A keď proste niekto, z toho cítiš proste, že niekto robí kalkul a niekto proste to žije a proste tá hudba potom je taká, aká je, že znie super, vieš. Že to
neoklameš proste ten pocit z tej hudby, vieš. To je strašne dôležité vnímať to tak, že nejaké má meno možno, alebo čo, ale že však každý sa môže zmeniť, vieš, niekto môže robiť boom bap a potom proste sa cíti na to, že by to mohol robiť, tak nech to skúsi, vieš. A už je na každom človeku, že či to bere alebo nie, presne takto selektujem, vieš, niekto spraví super, ja neviem, true school, tak si poviem, že wow, fakt, že to cíti, vieš, napríklad taký Rest, s ním sa aj celkom dobre poznám a robí to super, vieš, a potom proste je tu ďalšia vlna, jasné, že chalani, že aj vlastne čo sú so mnou v labeli, AHA Crew, aj Gleb, tak z toho cítiš proste, že to je, neoklameš proste to, že to je zlé, vieš, je to dobré proste, vieš, proste vidíš koncerty, to... Aspoň ja to tak beriem, ja som taký človek, vieš, ja to neberiem na tie merítka drbnuté, že má 430 miliónov views a teraz to je dobré. Vieš, v dnešnej dobe si myslím, že skôr ti ublíži to, že máš mega veľa views, vieš, lebo potom si začnú ľudia hovoriť, a prečo to vlastne má tak veľa, že každý to už si to ide každý a už ťa to omrzí. Chápu asi. Čiže... Vzpomeneš si na svůj první koncert a svůj první track? Veme první koncert. To si pamätám presne, to bol rok 2006. Dramatics, boli sme v mojom rodnom meste, Ružomberok. Bolo to práve freestyle battle, jak sme sa bavili. A mal som strašnú trému, strašnú. Ale potom, vieš, jak som vyšiel na pódium, tak to všetko zmizlo, vieš, a už som bol len taký, že a bolo to super. A prvý track bol, samozrejme, že Dramatics 2006, demo. A to bolo, že Neprestanem sa to volal ten track. A dáš kousek? Dej kousek, vzpomeň si. Viem, že Stopro niečo so mnou rapuje, tak on tam má, že jo, som krutý, jak v Rusku súdruh Putin a takéto veci, ale ja som mal, že ja neprestanem, pretože mi to nepristane, neviem, ráno vstanem, neviem. Musel by som si to vypočuť fakt, to už je veľa. Tak třeba tvůj track, který je pro tebe nejvíc momentálně, co jsi udělal? Ten posledný Golden Kids, určite. 26, no stále dieťa, v noci zviera, šampu strieľa, sused vrieska, od 16 hviezda, jak Martin Odegaard. Čeho se v životě nejvíc bojíš? To, že nedosiahnem, čo chcem. Takže, že sklameš sám sebe v podstatě? Je to tak? Tak veľa ľudí sa asi bojí smrti, nie? Ale keď sa nejak... Lebo to je taká tá asi otázka, taká tá odpoveď, že asi, že veľa ľudí, čo by som sa opýtal, tak sa asi boja. Ale asi nie, asi práve to, že sklamem proste rodinu, to je pre mňa strašne dôležité, nesklamať rodinu a dosiahnuť, čo chcem proste, vieš, že to ma bude mrzieť, keď to nedosiahnem. Takže rodina je třeba číslo 1 v tvojich prioritách? Určite, akože neviem sa teraz hrať, že nejaký som slušný alebo čo, alebo nejaký, že dobrý syn, asi tak to nebude. Ale snažím sa, no, pokiaľ to ide. Snažím sa. Teraz moja mama, ak to bude pozerať, tak isto povie, že no určite nie, si také hovado. Volám ti, nedvíhaš mi stále. No, takže tak. Hodný syn. No. Vzpomněl jsi před chvílí Dramatics, takže jak nějak na Dramatics vzpomínáš? Bavíte se ještě? Určite, akože však Stopro vlastne je live sporno, teda pracuje a má ten projekt. A bavíme sa stále, aj keď teraz menej, pretože on je vyťažený mega, cestuje takisto ako Dian, asi vieš kto presne. Takže naše cesty sa vôbec nerozišli, ani v dobrom, ani v zlom proste, pretože sa nerozišli. Stále sme prostě to plyne spolu, jasné. A jak vzpomínáš na tu éru Dramatics? Bola super, veľa mi dala, veľmi veľa, ale bolo veľa ťažkých vecí, vieš, keď si v kapele, tak je to ťažšie a nemôžeš až tak úplne prejaviť sám seba, čo bolo také, že niekedy ma to štvalo, ale tak vždycky, vieš, kapela je o kompromisoch, že dáme túto tému, alebo vybereme túto hudbu a hľadáme spoločnú cestu a potom ako Radikál, vlastne keď vyšiel počiatok, tak som sa strašne super cítil v tom, že proste rozmýšľam už za seba úplne, vieš, a to ma proste baví, vieš, vytvárať sám seba a je to tak super, proste každý má svoj projekt, Jakša má Pay vlastne a ďalší projekt, ďalší milión projektov. Masiv takisto má svoju prácu, ktorú má rád, čiže tak nejak to vyšlo a to je super, vieš, že to neznásilňujeme, že teraz veľa ľudí píše, že jo, dajte comeback a však aký dáme comeback, keď proste to necítime, vieš, že tak poďme sa zavrieť do štúdia 2 týždne, budeme nahrávať, vieš.
No jasne. Proste to je strašne zložitý proces, vieš, aby sme dali. Lebo veľa comebackov v československej scéne, tak vieš, vyšiel nejaký reálny, keď si pozrieš, akože, že proste nebol tu niekto 5 rokov a zrazu dal nejaký comeback, alebo čo ja si myslím, že asi ani nie. Ty osobně si měl takový malý beef s Grammarokas. Jo. Tak klidně o tom nemluv, v pohodě. Jak to vidíš teďka, jako s odstupem času? Bracho, nejako, jak som to vtedy nevidel, tak teraz to tiež nejak nevidím. Ja som tých ľudí nevidel v živote, vieš, takže Jo, takhle. reálne, alebo videl som? Ne, potom bife už nie. Čiže neviem, však nič sa nestalo, ani sa nič nedebatovalo, ani proste sme sa nestretli ani nič, že by toto, alebo že by sme si... Proste. A tak to ani nebolo, Bomby myslím, na hlavu. že Ne, jasne, také, povedal. až také, že by to bolo, že by sme vytiahli guny a začali strieľať, alebo... Neviem, Gangsteri. že to vôbec proste, aspoň si myslím z mojej strany. Já nevím, já vím, že strašně moc lidí to hrotilo. Takže jenom A tak... však to je vždycky, keď sa niečo také deje, že ľudia sú radi, keď sa niečo deje a sú radi proste, že môžu nejak buď tomu dopomôcť, alebo nejak to oni ešte viac rozvírovať a tak. A však takí sú ľudia, vieš. Jaký byl tvůj dětský sen? No, Si vzpomeneš? Být viem popelář nebo presne, něco takového? popeláž nie, ale chcel som byť vždycky, ja som hrával dlho hokej, ja som bol dosť tak športovo založený. Chcel som byť brankár v NHL proste, to bol môj sen, proste dostať sa do NHL a vidíš, že som sa dostal. A ještě jsme byli v Americe. Však vždycky, keď vidím, vieš, napríklad, že nejakých týchto, že Slovákov, že Halák, alebo kto, vieš, brankár, takže kokos, čiže mohol som aj ja. Jo, znám to, no. Škoda, že možno, akože nie je škoda na druhej strane, ale stále si tak pravím, že že... To piči, mohl jsem, No, že? to Kdybych by- se nevysral. no, to Cítíš by takový fajn. to, kurva. A jak je tvůj nynější sen? Předpokládám, že už to nebude být brankář. Když... Jak už som bol s mojou fyzickou kondíciou na tom. Ale teraz proste dať super album a ísť koncerty a to je momentálne môj sen. A proste ísť na nejaký čas do USA, to je tiež môj sen. To sú také 2 alebo 3 sny, čo chcem. Co je tvojí motivací v tom, co děláš? Stále sa zlepšovať, alebo stále robiť niečo nové a vychádzať aj z toho starého, ale stále sa zlepšovať. Robiť niečo nové, nebyť obmedzený človek a nebyť obmedzený silou mocou na žáner a odsudzovať druhý žáner, keď proste ty nevieš, či proste za 2 roky nebudeš robiť nejaký iný žáner a proste, vieš, každý sa rozvíja. A prečo by som ja mal teraz odsudzovať niekoho iného, že robí teraz, ty robíš trap, ty robíš boom bap, ty si, ja neviem, disco rapper jebnutý, ako ty to by som nebol, nikdy, to som tak nikdy necítil, ale proste na čo sa mám obmedzovať, alebo čo vieš. Stále sa zlepšovať v tom, čo cítiš a čo chceš dávať, proste von, to je dôležité podľa mňa. Zmínil jsi vlastně to, že nechceš to nějak řešit ty jakoby, různý žánry, tak mě teďka napadlo, co to je hudba, jakoby, co posloucháš. Strašne veľa aktuálnej hudby, strašne veľa A jakoby, mixtapeov. rap, rock, metal, dead metal. Ne, však jasné, že rap, samozrejme. Eva a Vašek. Ne, tak... teraz som sa stratil, vidíš. Rap S Evom a Vaškom si ma dostal, takže teraz som sa stratil, ale nie. Tie proste najnovšie veci, čo vychádzajú v USA, ale takisto aj v Európe, vo Francúzsku, ale není to, nie som nejak obmedzený tým proste, vieš, alebo tak. Je to viac menej, tá scéna napríklad aj v USA, čo sleduješ, tak proste sa to delí na strašne veľa aj subžánrov a jedno s druhým, čiže je to hrozne veľa a neviem ti presne povedať, že teraz počúvam toto, proste počúvam všetko, čo ma nejak chytí, vieš. Ale není to nejak úplne obmedzené žánrovo, alebo čo. A poslechme si teda občas i nějaký kytary, něco takového. Kedy si som počúval brutálne, že Linkin Park a Red Hot Chili Peppers, ale teraz už asi len z nostalgie si pustím nejaké gitary alebo tak, že tie staré veci, vieš, čo ma držali, ale inak už nič také. Jasně. Stále len rap, proste hudba, R&B alebo soul veci, čo sa točí okolo toho, čo robím ja. Zpátky tak trošku k tvojí osobě. Jakou nejhorší věc si udělal, na kterou si vzpomeneš? Taká najviac, čo sa hanbím, ty kokos. Mal som asi 12 rokov a mojej babke, chcel som mať strašne veľa peňazí, vieš? A mojej babke som ukradol žetízek. A dal se do jiného horníčka. Ne. Mojej babke som ukradol
Ona ubytovávala turistov, mala veľa Poliakov, turistov z Polska a mala poľské zloty. A ja som si vtedy ako 12-ročný čekoval nejaké valuty, kurzy Národná banka a že to je dobré na slovenské koruny. Lenže že však nevšimne si asi, že však je to predsa len staršia pani už, vieš, že nebude vedieť a tak som ja si zobral nejakých 5000 korún slovenských v tej dobe. A týždeň som žil ako král. A potom som bol dobre v piči. Dobrého pol roka. Pretože som dostal záracha a také veci a bolo to dosť striktné, vtedy sa to brutálne riešilo. Seřezali tě doma? No brutálne, lebo už všetci, že idem byť kriminálník a už pojem do basy alebo do detského domova, vieš. A ještě Slovensko, že vy to tam máte takový jakože hodně spořádaný. No. Takže to bol taký najväčší prúser, že proste to ma doteraz mrzí a vždycky sa hanbím za to, keď to proste vyťahnú, keď sa stretneme ako rodina. Vieš, už všetci dajú si nejaký drink a už sú všetci v pohode viac. A pak však pamatuješ, ako kráľ. A už len čakám, kedy to niekto vyťahne a zase jaj. Ale potom som pochopil, že si musím prachy zarobiť sám, to mi veľmi veľa dalo. A potom som predával s môjim kamarátom, takým Fedorom, toho veľa ľudí pozná práve zo Slovenska. A s ním som potom pohaslil noviny. My sme predávali noviny, zarobil som 150 korún slovenských. Bol som fakt za to rád. Za měsíc. za tú službu, neviem, bol to dvojtýždenník alebo čo, haslili sme noviny po uliciach. Kokos, to bol brutál. Super, jinak jsme dostali od našeho partnera, Medrunneru, pizzu. Můžeš díky moc, že sme si dali pizzu. Už to skoro všechno snědl. Už som to skoro všetko zjedol, takže už snedám a už je studená, ale bola super. Takže ďakujeme krásne za to, že sa postarali o nás. Bola dobrá. Díky. Tvoje nové album, co chystáš, kdy to vyjde, jak se to bude jmenovat? Malo by to vyjsť na jar, aspoň dúfam. Vyjde to pod I Love Party Production, klasika. A proste makám na tom non-stop teraz, takže ešte neviem presne povedať, že čo alebo tak. Bude to úplne iné, bude to v úplne inej sfére, úplne iný radikál, ako bol doteraz. Vydal som vlastne posledný taký veľký projekt Headshot, práve s Tafrobom. Potom som vydal len Radikál mixtape a potom len nejaké single. A tie ti vlastne môžu tak napovedať, že asi aké to bude, ako to bude znieť. Vlastne posledný bol Golden Kids, čo sme spomínali, single. A však nech sa ľudia vlastne nehajú prekvapiť, to je jedno. Najlepšie. Jaké jiné závislosti kromě hudby máš? A cvičení asi teda. A cestování? No, akože to mám len také sporadické, viac menej, že akože áno. Ale asi dobré jedlo, vieš, mám rád vietnamskú kuchyňu, dosť fobo a takéto veci, ale skúšam aj hocičo iné. Auta nebo motorky? Auta. Alkohol nebo tráva? Obidva dokopy. Takže hardcore. Domácí kuchyně nebo restaurace? Restaurace. Hudba nebo sport? Asi hudba. Hudba určitě. Jasný. Není tady přítelkyně? Je to? No. Kamarád nebo přítelkyně? No až. Přítelkyně na obed a kamaráti večer. Kompromis. Počkej, ale nie, to zní divně. Naopak. Psy nebo kočky? No, psy. Peníze nebo sláva? No, peníze a potom sláva. Prsa nebo zadek? Zadok. Maso nebo zeleně? No, ryža. Maso nejíš, jo? Jsi říkal. Snažím sa. A důvod? Je to moje vierovyznanie. Okay. Jak jsme ve Foodshopu, tady to znáš, docela často sem jezdíš, bereš boty ze skladu a tak, na černičku. Kradne. Ne, sranda. Co ty a boty? Jaký máš rád třeba? Mám rád akože veľa vecí, modelov a tak. Rok 2015, rok predtým som mal dosť vecí práve Adidas. Ultra Boosty napríklad, tie ma úplne zabili. Super sa v nich chodí. A potom tubuláry nejaké, Stan Smithy a tak. A neviem, však nejak postupne si to čekujem, že čo chcem a nemám nejakú obmedzenú značku alebo čo. Čiže... Poprosím tě, jenom tady, jestli si ujmeš fixu. Jestli si můžeš podepsat tady nahoru a nakreslit se. Ja som lavák, čiže ja úplne najškaredšie píšem, ani neviem písať vlastne. Takže jako chceš mi říct, že ti píšou texty? Ne, však na to máš mobil, ne? Jo, to je fakt chytrý. Asi takto klasicky, však ja nesom nejaký... Počkej, ty nemáš krk? Vybereš tu ruce přímo nad krku. A takto, chcem byť vypracovaný, vieš. Takto. Dobrý záda. No, čiže takto nejak. Strašne zle. Pojde.
OK, toto bol seriál What. Zdraví vás Radikál, Slovensko, ILTP label. Majte sa krásne a ľúbte sa.